každému sa to mohlo páčiť, táto naša debata má svoj názor. Ak teraz si povie, ja som liberálna, ja to tak nebudem, ja mu dám priestor. Pozor, naše deti, naši tínedžeri to začínajú vnímať ináč. Začínajú to eventuálne aj zneužívať, ale pre tú matku. Čiže tá hranica je tak citlivá a taká krehká, že naozaj musíme veľmi opatrne lavírovať. Veľký, ale aj pediatri a detské sestry, že vždy som sa veľmi hnievala, keď mi matka na prednáške povedala, jak som svojmu dieťaťu, my sme kamarátky, ja som so svojou dcerou kamarátka. Áno, ja môžem vypočuť svoje dieťa, debatovať o všetkých problémach. My ženy máme materinský púd a cit a silnú intuíciu, takže aj tým sa občas môžeme riadiť. No ale ideme späť ku krásnym kytičkám, ku dňu. No a my sa v dámskom klube posúvame ďalej k celkom novej téme s pani docentkou Evou Poliakovou. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Sa budeme rozprávať o tom, či je správne, ak je matka dominantná, čo to znamená potom pre vývin a vývoj a vôbec život jej dieťaťa. Ale musím sa priznať, pani docentka, že ste ma hneď pred reláciou trošku prekvapili, pretože ste rázne vyriekli ortiel, že áno, matka musí byť dominantná. Musí. Ale? Života toho svojho dieťaťa. Tá správna dominancia tej matky je tá dominancia v láske. Láskou. Tú lásku všade treba cítiť. Ona to je. Problém je v tom, ak sa matka dostane do situácie po nejakej psychickej traume. Napríklad opustí ju partner. Mm-hmm. Funkciu toho zradného partnera. A ja musím teraz všetko riešiť sama s tým dieťaťom. A vlastne je to istý prejav nepriateľstva aj voči tomu dieťaťu procesu z toho výchovného. A teraz to tak neskromne poviem za všetky ženy, teda, ktoré vychovávajú deti bez partnerov alebo bez otcov, že my... Nahradí. Uh-huh. Naozaj, my vieme, že isté problémy môžu byť, keď ten otcovský vzor, aby nahradila aj toho otca, začne to dieťa ako keby obmedzovať. Začína byť dominantná v tom, že toto musíš urobiť, to musíš spraviť. Začína napríklad to, čo by... Uvedomuje sa, že dieťa vlastne... Hra pre dieťa je jeho práva tomu, alebo prejavovať tomu dieťaťu. Ja som tu, mňa budeš poslúchať, ja to viem najlepšie a ja ťa musím usmerňovať. Čiže pozor pre nás, pre maminy, várovný prs, aby sa tá dominancia nie... Problém, keď vďaka tej dominancii sa stávame akýsimi manipulátorkami. Áno. Veľmi často sa to stáva práve vtedy, keď zaprvé môže mať matka taký vzor u svojej matky, čiže prevzala isté vzorce správania také, aké a moju autoritu. Autorita je vtedy, keď naozaj to dieťa cíti, že robím všetko preto,